Posledné januárové SMS sa nieslo pod názvom Gadžibal. Medzi mladými sa našli dobrovoľní lektori, ktorí ostatných učili základy čardáša či polky. Najprv sa mladí rozdelili na chlapcov a dievčatá, aby si vyskúšali jednotlivé kroky a držania osobitne. Po krátkom tréningu si čerstvé schopnosti overili v pároch. V našej tanečnej škole sme sa snažili naučiť mladých nejaké základy v ľudových tancoch a v globále si myslím, že sa to aj podarilo. Viete, môžete si potom všimnúť nejakých tanečné kreácie a myslím si, že sú pripravení ísť na ples. Večer sa nezaobišiel ani bez táborových tancov. Počas tejto prestávky sa mladí odreagovali a na chvíľu sa vrátili do letných čias. Tak niektoré kroky som už vedela predtým a niektoré som sa naučila tu, takže som veľmi rada, že som tu prišla a je tu perfektná atmosféra. Dnes som sa naučil základné tanečné kroky, ktoré mi budú určite prospešné do mojej budúcnosti, napríklad pri mojej svadbe a podobných udalostiach. Prišla som si hlavne zopakovať niektoré kroky, keďže už niekoľko rokov chodím na tanečnú a hlavne som sa prišla zabaviť medzi svojich kamarátov a kamarátky. Na záver to Voradku vrelo. Zábava sa rozbehla a naučené kroky už išli ako po masle. Čo sa týka hudby a tanca, tento večer nie je posledný. Po Veľkej noci je naplánovaná druhá tanečná škola, kde sa mladí budú venovať spoločenskému tancu. Sumerného pre Salesiansky magazín Dominika Kostolníková.